ti moje ksichty v mojich fotkách. Číslo 1. Hodnotím na 3 z 10. Nie vôbec divná. Číslo 2. No, tak toto, kde mám ruky? A kde mám ruky? Čo sú za ruky? Jak ma odfotili? Čo? Hodnotím na, jak sa to volá? 7 z 10. Číslo 3. No, jasné, že toto je fakt divne v Číne Halloween in China. V Číne. Nedá sa mi na to pozerať. Vypalo. Fuj. Dobre, hodnotím na 10, nie. Na 4 z 10. Číslo 4. Vybere boživého to, keď sú. Jaj, keď mám mokré vlasy. Divná. 0 z 10. Číslo 5. Dobre, toto už naštvatá som, vieš. Tak dám 8 z 10. Číslo 7. Čo asi? 60. Číslo 7. No, čo asi? 10 z 10. Vidím, že toto je z Jumbroku, takže 9 z 10. Oh my god. Toto je cute. Nejdem už hovoriť číslo, ale toto je riadne cute. Národky, mačiky. Bohužiaľ. 10 z 10. Tak dobre, toto tiež z 10 lebo som tu naštvatá na výhungy. No dobre, ale táto posledné Mikor 10 z 10. Čaute a do večera, like a odber.